Pre všetkých, ktorí radi kreslia a maľujú, a to najmä všetko, čo sa týka nášho kraja, vyhlásila miestna akčná skupina Kopaničiarsky región súťaž Maľované kopanice. Zapojiť sa do nej môžu amatéri i profesionáli. Súťaž je určená pre 3 vekové kategórie. Je to kategória žiaci zo základných škôl a prislúchajúci stupeň 8-ročných gymnázií, kam spadajú samozrejme aj umelecké základné školy. Kategória B žiaci stredných škôl a kategória C sú dospelí, ktorí nespadajú do kategórie B. Súťažiaci môžu kresliť na 3 súťažné témy. Súťažná téma prvá sú prázdniny na Kopaniciach, kde súťažiaci si môže zvoliť v podstate akúkoľvek tému, niečo, čo v regióne zažil, niečo, čo sa tu nachádza a vrilo sa mu do pamäti, niečo, z čoho očarilo. Súťažná téma číslo 2 je Remeslo má zlaté dno, kde sme chceli vyzdvihnúť nejakú atraktivitu nášho regiónu, folklór, jarmoky a tak ďalej. Treťou súťažnou témou je kultúrne bohatstvo Kopaničiarskeho regiónu, kde súťažiaci môže zachytiť rôzne pamätné budovy, rôzne kostoly, turistické rozhľadne a všetko, čo on považuje za naše kultúrne bohatstvo. Použitá technika kreslenia je ľubovoľná. Kresby vo formáte A4 alebo A3 môžete odovzdať osobne v kancelárii miestnej akčnej skupiny v budove Mestského úradu na 2. poschodí, prípadne zaslať poštou. Termín uzávierky súťaže je do 4. októbra. Prihlásené súťažné kresby bude hodnotiť odborná porota a samozrejme pre tých víťazov okrem hodnotných cien je pripravené i zaujímavé prekvapenie.